Dobrý deň, milí spoluobčania. Prihováram sa vám na začiatku tohto roka k 3 témam. Tá prvá téma sú aktivity, ktoré obec za uplynulé roky pripravila a ktoré v tomto roku bude realizovať. Tá druhá téma sú odpady alebo smeti a tretia téma, samozrejme, blížiace sa veľkonočné sviatky. Chcel by som vám dať informácie, ako sa hovorí z prvej ruky, bez nejakého prekrucovania a spochybňovania, pretože sa dostávajú ku mne rôzne otázky, ktoré svedčia o tom, že nemáte všetky dostupné informácie. Takže poďme na to. Ten prvý bod sú aktivity, ktoré nás tento rok čakajú a ktoré sa teda obecnému úradu podarilo zabezpečiť. Tá prvá oblasť je oblasť dotácií, ktoré sme získali a ktoré tento rok budeme realizovať. V prvom rade je to rekonštrukcia verejného osvetlenia, ktorá je v štádiu už podpísanej zmluvy a prípravy na realizáciu. Materiál je objednaný, takže v priebehu mája a júna by sa malo rekonštruovať verejné osvetlenie v celej obci. Z asi 300 súčasných svetiel by sme išli na 370 svetiel. Sú to všetko úsporné svetlá so žltým svetlom, ktoré nám prinesú značnú úsporu aj vo financiách obce. Druhou dotáciou alebo druhou aktivitou je odkúpenie Slovenskej pošty, budovy Slovenskej pošty, ktorú nám ponúkli v závere minulého roka. Obecné zastupiteľstvo toto odkúpenie odsúhlasilo a v súčasnej dobe sú pripravené zmluvy na podpis. Myslím si, že touto investíciou získame budovu v centre obce, budovu, ktorá má hore 2 byty a dolu veľmi slušné vhodné priestory pre využitie obce a samozrejme zabezpečíme na ďalších 5 rokov službu pošty, ktorá bude poskytovaná pre vás, pre obyvateľov. Ďalšou aktivitou je výstavba vodovodu a kanalizácie, alebo teda nazvali sme to prvé etapy vodovodu a kanalizácie, takže po 30 rokoch zhruba sa nám rozbehne výstavba kanalizácia vodovodu v centrálnej časti obce. Je to úsek od križovatky Školskej ulice a Cetunskej ulice cez centrum obce až po ulicu Lipovú a teda odbočku na Horný cintorín. Objem tejto investície je 2,6 milióna. Ďalšou dotáciou, ktorú sme získali, je dotácia na zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy, kde dojde k zatepleniu strechy, ktorá nám zatekala v uplynulých rokoch a dojde k výmene svetiel a výmene hlavíc na radiátoroch. A ešte takých malých okien, ktoré sú na chodbách, na prízemí, aj na poschodí, ktoré sa v minulosti nevymenili. Táto investícia je zhruba v objeme 125 000 eur. Ďalším bodom je vybudovanie krátkeho úseku cyklochodníka v objeme 264 000 eur na úseku od domova Smútku smerom na Oholín po hranicu nášho katastra. Na tento náš cyklochodník bude naväzovať cyklochodník zo Starej Turej cez Lubinu. Takže v priebehu tohto a budúceho roku by sa obidva tieto cyklochodníky mali spojiť a mali by ste tak priestor na využívanie tohto cyklochodníka, či už ako cyklisti alebo ako korčuliari. Ďalším bodom je pumptracková dráha v objeme zhruba 87 000, ktorá bude postavená pre mládež, aj dospelých, kto si trúfa, ktorí radi skejtujú alebo chodia na koliečkových korčuliach alebo aj na tých malých bicykloch. Bude postavená v priestoroch pod čističkou odpadových vôd, teda pri ihrisku. Ďalšou dotáciou je dotácia na detské ihrisko Cetuna v objeme asi 45 000 eur, ktoré bude postavené za viacúčelovým ihriskom, ktoré je pri kultúrnom dome v Cetune. A poslednou dotáciou, ktorú sa nám podarilo spoločne získať s mestom Valašské Klobouky, teda cezhraničná spolupráca, je modernizácia Múzea Ľudmily Podjavorinskej. Budeme modernizovať expozíciu, to znamená samotnú výstavu Ľudmily Podjavorinskej a bude sa modernizovať, respektíve prerábať podlaha, ktorá je asi zdrojom tej vlhkosti, ktorá tam je, a teda sme zvážili, že toto by bolo potrebné zrekonštruovať ako prvé. Je to v objeme zhruba 80 000. Z našich finančných prostriedkov, a teda z prostriedkov obce,
bude realizovaných 5 takých aktivít, a to je rekonštrukcia toaliet alebo sociálnych zariadení v kultúrnom dome Hrušové, ktorý sme minulý rok teda rekonštruovali, ale táto aktivita nebola oprávnená, takže obecné zastupiteľstvo vyčlenilo finančné prostriedky z rozpočtu obce na rekonštrukciu. Ďalšou aktivitou je zateplenie časti kultúrneho domu Hrubá Strana. Dobudujeme, respektíve nahradíme detské ihrisko pri materskej škole, ktoré bolo, ak si pamätáte, také drevené a už poškodené hodne. Takže nahradíme ho novým ihriskom. Zrekonštruujeme pamätník prvej svetovej vojny v Hrušovom, ktorý je už v zlom stave a potrebuje teda obnovu, a zrekonštruujeme lávky cez potok v Bzinciach pod Javorinou, ktoré takisto už potrebujú súrne opravu. Pokiaľ sa týka druhého bodu, je to bod, ktorým teda by som chcel povedať niečo ohľadom odpadov, alebo teda smetí. V prvom rade by som vám chcel veľmi poďakovať, pretože si dovolím tvrdiť, že väčšina občanov pochopila zmysel triedenia odpadu, o čom svedčia aj tohtoročné výsledky. Podrobné čísla si môžete pozrieť v chýrniku, ktorý bude vydaný budúci týždeň. Ja by som len chcel povedať základnú informáciu, že zhruba 320 domácností bude v tomto roku platiť za smeti iba 28 eur. To znamená, prvý raz v existencii obce budeme znižovať poplatok za odpad, a je to len vďaka tomu, že ste triedili a že sa nám podarilo dosiahnuť také percento triedenia, aké si prečítate v chýrniku. Takže ja si myslím, že tu je na mieste povedať heslo, že triediť sa oplatí. V treťom bode by som sa pri príležitosti blížiacich veľkonočných sviatkov by som vám chcel popriať hlavne prežitie týchto sviatkov v kľude a v pohode v kruhu svojich najbližších, aby sme sa zase mohli potom spoločne stretnúť a pohovoriť si možno aj o tých aktivitách, o ktorých som tu hovoril. Ďakujem za pozornosť.